Toto video bude skôr praktický návod než skutočný recept, pretože každý obložený sendvič, plnená bageta alebo chlebík môžu dopadnúť ako tie komplikovanejšie recepty, buď to fiaskom alebo nevydaným chuťovým zážitkom. A ja dúfam, že k tomu druhému vás inšpiruje grécka bageta. Všetky suroviny, ktoré som do nej dal, mi pripomínajú Grécko v každom jednom súste. Kvalitné a chutné chrumkavé pečivo spojené s fetou, oregánom, uhorkou, paradajkami a olivami. Je to vlastne taká rafinovanejšia verzia gréckeho šalátu, alebo teda vidieckého šalátu, lebo Gréci nikdy grécky šalát nenazývajú gréckym šalátom, to je výraz pre turistov. Oni mu hovoria choriatiki saláta, čo je v preklade vidiecký šalát. Ale toto bude grécka bageta. Vybral som túto viaczrnú kváskovú bagetu z remeselnej pekárne Jeme z ich vlastného kvásku a dochrumkava upečenú z kvalitných múk slovenského farmára. Použijem syr feta s označením PDO, čiže s chráneným označením pôvodu, to jest originál a nie napodobeninu. Nesmie chýbať chutná šalátová biouhorka, tzv. Hadovka zo Slažian, na obloženie postačí 40 gramov. Pridám aj 2 sušené paradajky v oleji, tapenádu z čiernych olív a grécka bageta sa nezaobíde bez dvojitej dávky sušeného oregana. Zoznam všetkých surovín je spolu s receptom napísaný dole pod videom a všetko zoženiete v plnochutných potravinách Jeme. Tentoraz aj s malým prekvapením, ale o tom až v závere. Bagetu najprv zbavíme končekov a skrátime na rez dlhý približne 16 cm. Pozdĺžným rezom prekrojíme na polovice. Na obe časti nanesieme tapenádu z čiernych olív a dôkladne rozotrieme. Tapenádu si ľahko pripravíte aj doma rozdrvením čiernych olív s trochou soli a olivového oleja. Uhorku nakrájame na šikmé, ale veľmi tenké plátky. Na jeden sendvič postačí 8 kúskov, ktoré uložíme tak, aby pokryli celú dolnú časť bagety a mierne presiahli jej okraje. Štiedro posypeme sušeným oregánom, ktoré po spojení s uhorkou a syrom navlhne a uvoľní ďalšiu arómu. Bagetu vôbec netreba soliť, nakoľko olivová tapenáda a predovšetkým syr feta sú už dostatočne slané. Syr feta tvorí strednú a najhlavnejšiu zložku, opatrne z neho odkrojíme 4 kúsky rovnakej veľkosti, ktoré potom uložíme na uhorkovú vrstvu. A ešte raz posypeme sušeným oregánom. Olivový olej tentoraz nepoužijem vôbec, nakoľko je obsiahnutý v tapenáde a najmä v sušených paradajkách v oleji. Postačia 2 kúsky prekrojené na polovicu, ktoré následne uložíme na fetu a mierne pritlačíme. Bageta mierne navlhne vďaka tapenáde aj uhorke. Zvonku zostane chrumkavá, syr dodá sýtu krémovú chuť a ani pri krájaní, balení či zahryznutí nebude z nej unikať žiadna tekutá zložka. Grécku bagetu ľahko vezmete so sebou, najlepšie chutí samozrejme absolútne čerstvo pripravená a môžete ju pokrájať aj na menšie rezy a podávať ako malé občerstvenie alebo finger food. Je tam všetko, čo by grécky letný snack mal obsahovať. No ja som veľmi spokojný. A keď použijete čerstvú chrumkavú bagetu v spojení s kvalitným feta syrom, tak to oregano a sušené paradajky tomu dajú už len strechu. Táto bageta nepotrebuje žiadne tekutejšie zložky a aj vďaka tomu si ju trebárs v tom teplejšom počasí ľahko zabalíte a vezmete so sebou. A to doslova, pretože odteraz si grécku bagetu môžete zakúpiť v každom freshbare plnochutných potravín Jeme. Ak si ju pripravíte doma, celý zoznam surovín aj presný postup nájdete opäť napísaný dole pod týmto videom. A skôr než vám dám jasás, tak prajem dobrú chuť kali Orexy.